partnermi aj o dodávkach radarov, ktoré momentálne sa vyrábajú aj v Izraeli. Časť z nich sa bude produkovať na Slovensku, teda produkuje, ale ani na tieto radary, ani na dodávky radarov táto situácia nebude mať vplyv. Výrobca nás o tom ubezpečil. A čo sa týka rokovania o systéme protivzdušnej obrany, také úvodné rokovanie cez videokonferenciu sa už uskutočnilo a aj tam partneri potvrdili schopnosť dodržať to, čo nám napísali aj v ponuke. Podľa informácií už meškla teraz tá dodávka. Ako to teda vyzerá? Myslíte radarov? Áno. Tá dodávka meška takým tým spôsobom, že prvý radar príde neskôr, ale celkové dodanie nebude omeškané, takže ten záverečný termín bude dodržaný. Myslím, že za ten obmedzený čas, ktorý naozaj táto vláda odborníkov mala k dispozícii, sa nám ho podarilo naozaj využiť naplno na obrane, na to, aby sme pokračovali v tom dobrom nastavení rezortu, tak ako keď som ja preberal funkciu ministra obrany, tak aj o tom som hovoril, že teda rezort je dobre nastavený a kontinuita je zárukou toho, že sa dobre veci podaria. Videli sme práve, že teraz bol ten čas, kedy mnohé z rozhodnutí, ktoré v rezorte obrany trvajú niekoľko mesiacov, až niekoľko rokov, práve prinášali tie výsledky, ktoré boli začaté predo mnou. A či to bolo teda prvý let stíhačky, alebo teda odovzdanie slovenskej stíhačky, alebo prvé 8-kolesové vozidlo a podobné ďalšie prípady, tak naozaj toto je dôkazom toho, že to nastavenie v rezorte, tá práca pokračuje dobrým smerom a verím, že bude pokračovať. Akože určite sú tam veci, ktoré sa nepodarí uzavrieť za niekoľko nasledujúcich dní, takže to sú veci, o ktorých by mal nástupca vedieť a rozhodnúť sa, že akým spôsobom s nimi chce naložiť a samozrejme taký ten spôsob odovzdania tam určite prebehne. Z mojej strany uvidíme, aká bude záujem z druhej strany. Môže zastaviť nový minister dodávky komerčnej objednávky Zuzany 2 na Ukrajinu? Neviem, lebo môže, viete, také voľné slovo. Bude to samozrejme na rozhodnutí, možno ani nie jeho, ale skôr vlády ako celku. Uvidíme, čo sa k tomu postaví.